večer želáme všetkým divákom RTVS. Športová nedeľa na obrazovkách dvojky pokračuje. No a po hokeji sa hlási o slovo aj hádzaná. 1. december 2013 sa môže zapísať do histórie týmu Sporta Hlohovec, pretože hádzanári z Hlohovca sú veľmi blízko k tomu, aby postúpili do skupinovej časti pohára EHF. O tom, či sa tak stane, rozhodne už dnešný zápas, duel 3. kvalifikačného kola pohára EHF, v ktorom hádzanári Hlohovca privítajú norský tým Arendal. Do domácej odvety si priniesli Hlohovčania veľmi slušný náskok, na norskej palubovke zvíťazili 26-20, no a asi sa zhodneme, že 6-gólové vedenie pred domácou odvetou je veľmi príjemné. Strastiplnú cestu s týmom absolvoval aj kolega Peter Štefanec, tak sa poďme pozrieť, ako to na norskej palubovke vyzeralo. Veľké norské dobrodružstvo sa začalo neuveriteľne dlhou, až takmer 34-hodinovou cestou v autobuse, ktorú hráči Sporty Hlohovec hrdinsky prežili. Bolo dostatok času na iné veci, ako napríklad hranie kariet a iných vecí, takže ťažká cesta. No. Ja som spal, potom som sa pozeral von oknom, tam som bol v kine, znovu som spal, znovu som sa pozeral von oknom, znovu som spal a znovu som spal. 40-tisícové mestečko Arendal privítalo hádzanárov slovenského vicemajstra krásnym slnečným počasím. Dôležitejšie ako prostredie či už v meste alebo v dvojtisícovej aréne Sor Amfi bol samotný výkon Hlohovčanov na palubovke. Od začiatku sa mohli spoľahnúť na skalopevnú obranu na čele s výborne chytajúcim brankárom Marianom Žernovičom, ktorý sa prezentoval takmer so 45% úspešnosťou. Bránili chlapci veľmi dobre a pomáhali mi rukami, blokmi, púšťali hráčov, ktorých som chcel, aby púšťali, a to chvála Bohu dneska vyšlo. V útoku skráľoval ľavák Maroš Baláš, autor 7 gólov. Bol to ťažký zápas. Výsledok možno o tom nehovorí, ale bol to náročný duel a pred nami je ešte odveta. V tej musíme pristúpiť minimálne takisto ako v tom prvom zápase. Balážovi sa pridal predovšetkým nekompromisným premieňaním rýchlych protiútokov 8-gólový ľavý krídelník František Začko a Hlohoveci z norského Arendalu odviezol víťazstvo 26-20. Na každom poste sme si zahrali to, čo od nás každý očakáva, a v podstate myslím si, že nebude problém to zopakovať. Na zápas v Norsku bolo podľa oficiálnych štatistík zvedavých 902 divákov. My už vieme, že tu v Hlohovci bude fanúšikov viac. 5 dní potom, čo sa spustil predaj vstupeniek, bolo predaných už 1100 lístkov. Podľa našich informácií by mala byť hala vypredaná teda 1885 divákov. 6-gólový náskok je určite veľmi príjemný, čo ale bolo včera na tréningu. Takto zisťoval kolega Peter Štefanec a kameraman Zoltán Sabo. Arendal určite nezloží zbrane, ten 6-gólový náskok je síce pekný, ale je to dobré mužstvo a určite sa pokusia u nás vyhrať. My budeme hrať od 0-0, čiže nebudeme sa pozerať, či máme nejaký náskok 6 gólov, ale každý zápas je iný. Bude to ťažké, ale hráme doma, mala byť vypredaná hala, takže bude to určite sviatok Hlohovci a verím, že to dotiahneme do úspešného konca. Sme si maximálny rešpekt urobili v Norsku našou obranou a protiútokom, takže keď nám bude fungovať obrana, keď nám bude chytať dobre brankár a udržíme sa 60 minút v tempe a budeme premieňať, ja myslím, že by sme nemali mať problém. Veľmi vám to môže pomôcť, že bude vypredané. No, ja som tu 5. rok a ak si pamätám semifinálové zápasy s Novými Zámkami, prišlo 1200 ľudí, na slovenské pomery fantastická atmosféra, pomohlo nám to, stále sme cez nich postupili, takže ja verím, že budú s jedným hráčom na ihrisku. Možno jedna malá nepríjemnosť, na stretnutie nenastúpi Adam Mazur, zatiaľ najlepší strelec Hlohovca a tretí najlepší strelec pohára EHF, ktorý dal 31 bodov. V prvom zápase si zranil členok a momentálne v Košiciach čaká na vyšetrenia. Uvidíme, ako to Hlohovec vládne. Vychutnajte si prvý polčas 3. kvalifikačného kola pohára EHF medzi Hlohovcom a norským Arendalom. Pekný dobrý večer, želáme aj z komentátorskej pozície spoločne s našim hádzanárskym expertom Jánom Hyanikom. Vám prajeme príjemný športový zážitok. Dobrý večer. Hlovec je blízko k historickému úspechu v pohárovej Európe po skvelom 6-gólovom triumfe v norskom Arendále, ktorý zarezonoval v celom hádzanárskom starom kontinente. Má trojnásobný slovenský vicemajster na dosah postu medzi 16 najlepších tímov, teda do skupinovej fázy, čo by Hlohovčanom garantovalo ďalších 6 kvalitných zápasov s výkvetom hádzanárskej Európy.
Obrovský úspech, ako vidíte, prilákal zaplnenú Hlohoveckú arénu na Zábraní, ktorá si vychutnáva nádhernú atmosféru a ktorá sa teší aj na zostavy oboch tímov. Tak sa poďme pozrieť na to, čo pripravili obidvaja tréneri. Najskôr hostia z Nórska, úradujúci vicemajster Severanov Posten Ligaen, OIF Arendal. V bráne Sven-Erik Medhus, 12 bude pripravený Adin Sehovič a so 16 Asmund Strat. 5 Knut Inge Jørgensen, 7 Tobias Gertsen, 9 David Svenningsen, 10 Sondre Paulsen, 14 Erik Heja Pedersen, 17 David André Rui, 18 islandský pivot Einar Ingi Hrafnsson, 21 René Bach-Madsen, ďalší legionár Dán, 20 Českou Eirik Köp, 33 Andre Jørgensen Hofstol, najlepší kanonier norského týmu a s 87 tretí legionár tým Leifa Gotestada, Švéd Per Kenny Ekman. Poďme sa pozrieť na zostavu trojnásobného slovenského vicešampióna HC Sporta Hlohovec, ktorého vedie skúsený košický rodák, perfektný tréner Martin Lipták. Číslom 1 kapitán Dušan Olejár. Pripravený do brány bude aj 16 Juraj Kašťák a Marian Žernovič so 67. Štvorku bude mať krídelník Matej Taki Takáč. 9 Mladen Čačič z Bosny a Hercegoviny. 11 ďalší pivot Tomáš Laho. 15 bude mať najväčší hrdina z prvého zájomného súboja z Arendálu Maroš Baláš. 20 Martin Miženko. 21 mozog hry, dirigent HC Sporta Hlohovec Ľubomír Ďuriš. 22 Genadí Kučer, jeden z dvojice Ukrajincov v týme momentálne druhého týmu našej hádzaňarskej extraligy. 23 Oleksandr Petrov, 24 bude mať mladík Juraj Janíček, 33 Alexander Ivanov, ktorý má zdravotné problémy a je síce zapísaný na súpiske trénera Martina Liptáka, ale nezasiahne do hry. No 41 Samuel Mažár, do 46 bývalý kapitán, ale najlepší kanonier tohto týmu ľavkrídelník František Začko, 56 nastúpi pivot bojovník Peter Dudáš. Oproti prvému vzájomnému súboju v Arendáli nenastúpi najlepší kanonier Hlohovca v tejto pohárovej súťaži Adam Mazúr, ktorý má problémy s členkom. Bude to dosť citeľná strata, Jano? Ja si myslím, že áno, lebo to družstvo bolo zohraté a ako náhle jeden takýto článok chýba, tak je to dosť citeľné. Ale napriek tomu si myslím, že družstvo dneska má dostatok skúsených hráčov, ktorí sa s takouto stratou dokážu vyrovnať a myslím si, že dneska bude najdôležitejšia hlavne obranná fáza, ktorú má Hlohovec veľmi silnú a z toho má agresívny protiútok, ktorý riskuje za každú cenu. Presne vďaka týmto zbraniam, presne vďaka výbornej obrane a rýchlym protiútokom si dokázal vypracovať Hlohovec takýto komfortný 6-gólový náskok, ale samozrejme nie je ešte nič isté. Bol to iba prvý polčas, postup do skupinovej fázy musia Hlohovčania spečatiť dnes na vlastnej palubovke. Tiež si to myslím, že ten 6-gólový náskok v pohári je síce super, je to fantastický výsledok, ale niekedy môže družstvo uspokojiť a prídu tam 3-4 zlepené góly a družstvo sa dostane pod taký nejaký tlak a z toho sa potom veľmi ťažko dostáva. Čiže tých 6 gólov, ja si myslím, že je veľmi pekný, ten výsledok je krásny, len bude hlavné, ako sa hráči koncentrujú na tento zápas a ako sa budú chcieť na domácej palubovke ukázať svojim fanúšikom. Ku koncentrácii im samozrejme práve tí fanúšikovia budú sa snažiť pomôcť, pretože je tu vypredaný dvojtisícový kotol v hale na Zábraní, ktorá očakáva veľký hádzanársky sviatok. Hlohovčania postúpili do tohto tretieho kvalifikačného kola vďaka tomu, že prešli cez švajčiarsky Otmar St. Gallen. Doma vyhrali o 8 gólov, 21-21. Potom vonku síce prehrali o 3 góly Športhale Kreuzbleiche, napriek tomu postúpili na úkor švajčiarskeho zástupcu do druhého kvalifikačného kola. V ňom vyradili silný tým z Bosny a Hercegoviny, Borac, Banja Luka. Obidva zápasy sa hrali v tejto aréne, ktorá vidíte, že je
fantasticky zaplnená a je pripravená aj samozrejme laserová show pre divákov. To tu ešte na Slovensku nebolo. Poprvýkrát Hlohovci si pripravili aj takúto krásnu show pre svojich fanúšikov, ktorí si to zaslúžia. A majú byť tým pomyselným ďalším hráčom. Ja sa strašne teším na tento zápas, lebo určite je také vnútorné napätie. Aj keď som rozprával s hráčom, s trénerom, každý bol ozaj vo veľkom napätí, lebo ten posledný krok, postup a historický úspech hlohoveckej hádzanej je mimoriadne ťažký. Ale hráči, ja som ich videl tu už veľmi skoro na palubovke, sú odhodlaní dať do toho všetko a ja si myslím, že môže nám to priniesť pre slovenskú hádzanú ozaj fantastický úspech, lebo norská hádzaná síce je známa viacej tou ženskou reprezentáciou, ktorá je absolútna topka, ale aj v mužskej reprezentácii má niečo naviac oproti Slovákom. Aj v poslednom meraní síl sme na majstrovstvách, vlastne na majstrovstvách sveta sme s nimi prehrali v tom rozhodujúcom súboji v Chorvátsku o 9. miesto a bol to, dá sa povedať, takmer jednoznačný súboj. Sledujeme dvojicu rozhodcov, ktorými sú Bosniaci Amar Koníčanin a Dino Koníčanin, bratia dvojičky. Delegátom stretnutia je Maďar Balázs Sós. Takže vieme už všetko o oboch súperoch, vieme súpisky oboch tímov, vieme, čo nás čaká. Vieme, že nás čaká veľký gala večer hádzanej v podaní Sporty Hlohovec a týmu AIF Arendal. Stretnutie sa už začalo, hostia v oranžových dresoch. Na strednej spojke začína René Bach-Madsen. Na pravej spojke začiatku Erik Heja Pedersen, Svenningsen. Na ľavej spojke od začiatku Hofstol, najlepší kanonier, práve teraz má loptu. Prvá strela a výborný zákrok Mariana Žernoviča. Fantastický úvod pre tohto mladúčkeho brankára, ktorý je aj v širšej nominácii reprezentačného Ačka Slovenska, chyba v útoku a dopredu trieli okamžite pravý krídelník Sondre Paulsen. Arendal vyhráva 1-0. Sondre Paulsen v tom prvom vzájomnom dueli minulý týždeň v nedeľu strelil 2 góly. Teraz začal rýchlo proti útoku. Začal na 100%. Poďme k zostave. Hlohovca na strednej spojke samozrejme Ľubomír Ďuriš, na ľavej spojke Petrov, na pravej spojke začína Maroš Baláš, na pravom krídle Takáč a na ľavom krídle teraz má loptu František Začko, na pivote Peter Dudáš. Petrov na Takáča. Začína pasivita. Petrov bol zastavený obrovitánským švédským pivotom Perom Kenim Ekmanom. Ďuriš na začína pasivita, Baláš musí ísť do koncovky. Gól! 1-1. Tu je Martin Lipták, jeden z najúspešnejších trénerov slovenskej hádzanářskej histórie. Viacnásobný majster Slovenska, ktorý pripravil svoj tým najlepšie ako vedel. Pozrime sa ešte raz na ten prvý gól Sporty Hlohovec z rúk Maroša Baláža, ktorý skóroval v Arendále 7-krát, teraz pridal svoj prvý gól. 1-1. Že vidíme značne rozdielne obranné systémy obidvoch družstiev. Kým Hlohovec hrá obranu 1-5 s vysunutým Ďurišom na ľavú spojku, čo je dosť netradičná obrana a určite norské družstvo sa na túto obranu pripravilo, takže uvidíme, ako sa Hlohovec s tým vysporiada. Norské družstvo hrá 0-6 zatiahnutú s fantastickým vysokým stredom, takže táto obrana sa bude musieť veľmi ťažko prekonávať. Teraz našťastie cez pivota sme sa dostali a Dudáš zariadil 7-metrový hod. Známy bojovník, veľký srdciar Peter Dudáš dostal ideálnu prihrávku a vybojoval prvú sedmičku v tomto stretnutí. Maroš Baláš už má na konte 1 gól, jeho súperom bude Adin Sehovič v bráne norského vicemajstra. Sehovič je rodákom z Mostaru, ale už má aj norský pas. Baláš 2-1. Zatiaľ teda Maroš Baláš jediným strelcom v podaní Sporty Hlohovec v tomto stretnutí.
ako má pritom teraz sťažené striedanie, lebo strieda obranu, útok a musí ísť až na opačnú stranu hracej plochy a na ten druhý polčas to bude mať oveľa lepšie, čiže aj to je jeden z taktických variantov trénera Martina Liptáka. Svensson, proti nemu Ďuriš, napriek tomu dokázal vystreliť. Andrej Jorgensen ho vstol na radosť tohto trénera Leifa Gotestáda, známej postavičky z norskej házanej. Petrov prestrelil ako náhradník za Adama Mazura, ale výborná bojovnosť v podaní Sporting Hlohovec. Petrov, Ďuriš môže ísť dopredu, perfektná klamlivá činnosť, Takáč, ale Sehovič ho vychytal. Stav teraz zostáva nezmenený, 2-2. Hostia dokázali skórovať, vyhrávajú v tejto chvíli 3-2. Presadil sa pivot Hrafnsson, Islandian z Resenovského týmu. Takýto úvod sa dal očakávať, lebo Hlohovec sa výsledkom v Norsku dostal do pozície favorita a to napätie zase je zvýšené v tom norskom družstve. Takže ja si myslím, že je to stav, ktorý je normálny. Vidíme, že momentálne sa snaží Hlohovec presadiť hlavne cez bránkovisko, ale bude musieť streľať aj z väčších vzdialeností, aby sa tá obrana Norov trošku vytiahla von a potom sa mohli presadzovať z blíž priestorov. To by mali mať za úlohu predovšetkým Petrov a Baláš, dvaja ostrostrelci, Petrov ako náhradník za Mazúra, prihrávka na pivota Dudáša, ktorý bol opäť faulovaný Švédom Ekmanom. Obranca špecialista, ktorého strieda tréner Lev Gotestad, práve iba do defenzívy. Petrov opäť minul bránu, zatiaľ 2 strelecké pokusy v podaní Petrova, ani 1 gól. Rýchly prechod v podaní Arendálu, ktorý zastavil až Ľubomír Ďuriš, alebo ak chcete Baby, ako ho prezývajú jeho kamaráti v šatni. Je hlavným DJom a motivátorom pred zápasmi. Aj dnes bol na kávičke spoločne s Peťom Dudášom tesne pred týmto stretnutím. Je to ich zabehnutý rituál, vďaka ktorému sa motivujú pred každým duelom čo najviac na svojho súpera. Dnes chcú potvrdiť veľký historický moment pre Hlohoveckú házanú, tak im držme palce. Chyba v podaní Arendálu, Ďuriš, veľký bojovník, čas zastavený a 2-minútový trest za nešportové správanie. Tak Ľubo Ďuriš to má mimoriadne ťažké, lebo hrá proti 2-metrovému hráčovi a on má trošičku menej tých centimetrov, ale je veľmi pohyblivý. Na strede určite mu budú musieť pomôcť spoluhráči ako Dudáš a ďalší, ktorí sú tam, ale ten my videli krásnu technickú prácu, prakticky aj nôh, aj rúk, ako dokázal získať loptu. Prvá presilová hra v podaní Bieliš, Baláš, Ďuriš. Baláš a Františka Začka, ktorý sa presadzoval predovšetkým z rýchlych protiútokov v prvom vzájomnom meraní síl. Laho, zastavený. Hlohovec hrá zaujímavú presilovku, hrá s 2 klasickými pivotmi, to je taký ruský systém presilovej hry a z toho potom sa snažia ísť do koncovky, čiže vidíme tam aj Laha, aj Dudáša, ktorí sú pivoti špecialisti. Tu je práve Tomáš Laho, najväčší výmyselník v šatni Hlohovca. Ďuriš, Baláš na Laha, ktorý už má aj reprezentačné štarty, ale tento raz minul bránu. Sehovič to perfektne vykryl. Martin Lipták, skúsený tréner, má na konte 3 majstrovské tituly so Sečovcami, s Bystricou a s Prešovom. V Rakúsku bol majster 2-krát z A1 Bregenz a teraz túži potom, aby prerušil hegemóniu Tatrana Prešov v našej extralige, ale aj potom, ako sa presadil v pohárovej Európe. Toto je už taký bonus navyše. Takzvaná čerešnička, ktorú nám teraz ukázal aj František Začko, tešil sa aj Martin Lipták. Pero Začko strieľa svoj prvý gól v tomto stretnutí na radosť lavičky. Videli ste aj kapitána Dušana Olejára, brankárskú legendu, ktorá sedí zatiaľ na lavičke, ale sa tešila z toho, že Hlohovčania vyrovnali na 3-3. Toto najviac sedí Hlohovcu, to znamená dostať sa
do protiútoku a z toho okamžite skorovať. Teraz Nóri zahrali perfektnú kombináciu, ktorá sa hrá väčšinou v početnom oslabení. Je to taký kríž na oblúku a veľa družstiev vlastne tento spôsob produkuje. Pozor opäť na Paulsena. Paulsen proti Žernovičovi. Napálil iba konštrukcie brány. Dopredu môže ísť Ďuriš. V tejto chvíli už sú hráči norského týmu kompletní. Čiže presilovka pre Hlohoveca skončila 1-0. Hlohovčania vyrovnali na 3-3 v 8. minúte duelu. Ďuriš. Takáč bol zastavený. Minulý týždeň v nedeľu v Arendale boli Hlohovčania 6-krát vylúčení v prvom polčase. Hrali teda až 12 minút v oslabení, napriek tomu si vypracovali 7-gólový náskok, už po prvom polčase vyhrávali 17-10. Baláš teraz na postavenú obranu Arendalu. Je to oveľa ťažšie. Ďuriš, snažil sa hľadať Dudáša. Opäť šanca pre Paulsena. Paulsen v rýchlom protiútoku, gól. Hostia vyhrávajú 4-3. Myslím si, že taká prihrávka, teda prihrávka vrchom do takej vysokej obrany je ozaj neúčelná a ako sme si všimli, ten protiútok majú aj Nóri veľmi silný, čiže veľmi rýchlo idú do koncov. Sondre Paulsen, jeden z petice odchovancov v týme Arendalu, začal veľmi úspešný, predovšetkým z rýchlych protiútokov Ďuriš, ale bol tam faulovaný Peter Dudáš, nasleduje 9-metrový hod. Keď vidíte, aký je obratný Peter Dudáš, tak je to aj kvôli tomu, že pracuje v spoločnosti CrossFit, teda pracuje na sebe. Čo sa týka svojej kondičky, opäť rýchly protiútok, tentoraz v podaní ľavého krídelníka a Davida Svenningsena. A Arendal vyhráva razom o 2 góly. Prepačte, bol to samozrejme Knut Inge Jørgensen. Myslím si, že sa bude schylovať ku tajmu, lebo Hlohovec je príliš statický v tom útoku a vystavuje sa do nepripravených situácií a ten nábeh nie je dostatočne agresívny. Takže ja si myslím, že bude tam určite zásah trénera a jasné inštrukcie. Ďuriš, Petrov, ktorý myslí teraz dirigent hry Hlohovca, ale aj slovenskej reprezentácie. Baláš a Takáča. Tak to, čo sa darilo Hlohovčanom minulý týždeň v nedeľu, že mali perfektnú úspešnosť, výbornú efektivitu, tak zatiaľ v útoku stroskotávajú na brankárovi Adinovi Sehovičovi. Už vidíte aj úspešnosť strelby, zatiaľ 30% na strane Hlohovca a takmer 63% na strane ich súpera. Ale sú to všetko nepripravené pozície. Aj teraz Takáč, to bol ozaj veľmi malý strelecký uhol, takže veľmi ťažká strelecká pozícia. Žernovič, ale už na dorážku v podaní Erika Heju Pedersena bol prikrátky. Nóri vyhrávajú o 3 góly, teda už zmazali ten 6-gólový náskok na 3 góly z prvého zápasu. A tréner Martin Lipták si v tejto chvíli berie oddychový čas. Samozrejme v 12. minúte musí zastaviť v rozlete norského súpera, ktorý sa nevzdáva tej vidiny postupu medzi 16 najlepších. Tak skúsme si vypočuť trénera Martina Liptáka. Na postavenú obranu sme dostali 2 góly a to jedna bola odrazená. A 4 breaky dostaneme. Dobre, keď to skurvíme predu, tak sa vráťme domova. Som vám hovoril, že tu vzadu sme veľmi silní a musíme behať dopredu. Znova hráme všetko do stredu. Začnite teraz baby s Čekom a dajte si nekať. Dobre, Saša v kľude, potrebuješ jednu pulsovú akciu. Nesmiete pchať všetko do pivota. Tudy, viac na stranách, za 2 a za 5. Dobre, skľudnime, to nič neznamená. Je začiatok zápasu. 12. minúte stav 3-6. Nie príliš ideálny úvod v podaní slovenského vicešampióna. Čo bude musieť zmeniť Hlohovec? To
Bohužiaľ, my sme ten time príliš nezachytili, lebo v našich slúchatkách to nebolo príliš zrejme, vy ste mali z toho viacej, ale už som to spomínal, tam treba oveľa agresívnejší nábeh a Hlohovec sa vlastne vyslal do tej situácie, ktorú nechce hrať. To znamená dlhšie na postavenú obranu. Hlohovec by chcel hrať práve agresívnu obranu a z toho protiútok a do tohoto sa vlastne dostali iba dvakrát za tých 11 minút, takže ja si myslím, že toto je dôkladné, ale budem si musieť zvoliť nejaké účinnejšie kombinácie na to, aby sa presadil, možno že viacej cez krídla a pripraviť ozaj pozíciu streleckú spojka. Skúsiť viacej cez oblúky ťahať, čiže toto ja si myslím, že boli asi inštrukcie Martina Liptáka. Ľubomír Ďuriš sa o to snažil. Ten je platný svojou klamlivou činnosťou. Petrov konečne sa dokázal presadiť. Tento obrovitánsky Ukrajinec má 2 metre a 110 kg už pracuje spoločne s trénerom Skokanom na tom, aby zhodil nejaké to kilečko, pretože tréner Martin Lipták nie je s ním príliš spokojný, čo sa týka jeho fyzičky, ale Aleksandr Petrov strieľa svoj prvý gól a znižuje na 4-6. Paulsen, Svenningsen, Paulsen. Výborný zákrok Žerka Žernoviča, už jeho tretí v tomto stretnutí. Minulý týždeň v nedeľu mal 50% úspešnosť, Petrov napálil iba Lehoviča. Držanie lopty však dostáva Sporta Hlohovec. Maroš Baláš strieda obranu útok s Tomášom Lahom, ktorý si sadol na lavičku, teraz má Baláš loptu, Ďuriš, Petrov. V talóne má ešte na ľavú spojku tréner Martin Lipták Samuela Mažára, ktorý sa už taktiež pripravuje a rozcvičuje. Balášov podstrel! Kontaktný gól Sporty Hlohovec, 5-6. Toto je vždy dobré, keď trénerovi vyjde timeout a po timeoute družstvo skóruje, čiže aj tu vidíme tú skúsenosť Martina Liptáka. Ja si myslím, že Martin Lipták je najväčší tromf družstva Hlohovec, lebo má za sebou ozaj už toľko ťažkých zápasov a toľko turnajov ťažkých, že to sú také skúsenosti, ktoré sa nedajú nikde inde naučiť, len priamo na ihrisku. Ďalší perfektný zákrok Žernoviča. Do útoku môže ísť biely tým. Petrov, Ďuriš, Ľubomír Ďuriš, opäť Sehovič. Začko nezastavil v rozlete Pedersena. Ten nabíja Hrafúsovi a ten bol faulovaný. Žltá karta pre Františka Začka. Ešte raz útočná aktivita v podaní Jota Ekmana a Hrafúsona. Tá žltá karta ešte bola pri bránení protiútoku, tam rozhodcovia ponehali výhodu, čiže nebola to priamo tejto situácii. Takže už Hlohovec má 2 žlté karty, keď príde ešte ďalšia, tretia, tak vlastne už potom každý ďalší takýto faul sa trestá progresívne, to znamená 2-minútovým trestom. Marian Žernovič už v očakávaní. Pedersen už rozohral. Svenningsen. Na ľavej spojke Hostol. Okamžite dvojica hráčov Sporty Hlohovec si dáva pozor a snaží sa rozrušiť v rozohrávke Arendal. Akrobaticky to skúšal teraz Sondre Paulsen, ktorý si zbehol z pravého krídla. No a tu je tá tretia žltá karta, po ktorej bude už potom nasledovať 2-minútový trest, ak bude ďalšie previnenie. Prvá sedmička pre Arendal v tomto stretnutí. Exekútorom bude Islandian Einar Ingi Hrafnsson, ktorý prišiel cez toto leto do Arendalu z majstrovského týmu Islandu. Fram Reykjavík. Žernovič prekonaný. Islandian ho prekabátil. Arendal vyhráva 7-5 o 2 góly. Druhý gól pre Einara Ingio Hrafnssona. Petrov, Ďuriš. Začko. 2 roky bol kapitánom tímu. Teraz si C-čko oblieka Dušan Olejár. A
najstarší z týmu trénera Martina Liptáka. Ekman inkasoval žltú kartu po tom, čo stiahol za dres Petrova. Saša Petrov a Genadij Kučer prišli do Hlohovca pred touto sezónou z Michaloviec. Táto ukrajinská dvojička má za sebou ďalšie 3 spoločné pôsobenia v ukrajinskej lige. A teraz sa snažia pomôcť aj Sporte Hlohovec. Ďuriš. Ozýva sa aj vypredané publikum, vypredaná aréna na Zábraní. Začko, Baláš, stratil loptu, ale ešte zabojoval Takáč. Ďuriš. Mozog hry. Motor Sporty Hlohovec. Minul bránu. V 16. minúte stav nezmenený. 5-7. Tak tá hra na tú postavenú obranu skutočne Hlohovcu zatiaľ nejde a ďalší moment je tu, že ozaj Arendal sa pripravil na túto netypickú obranu. Veľmi dobre zabieha do tejto obrany, ako vidíme teraz pravé krídlo, ale našťastie to bolo neúčinné a Hlohovec musí ozaj veľmi byť koncentrovaný, aby ubránil každý útok Norov. Ďuriš sa snažil postarať o Hostola, aj ho zastavil v rozlete. 9-metrový hod pre hosti. Naznačená pasivita ešte stále nebola. Až teraz ukazujú rozhodcovia z Bosny a Hercegoviny Amar Koničanin a Dino Koničanin. Lev Gotestad perfektne pripravil svoj tým na tento duel. Musíme uznať aj jeho kvality. Marian Žernovič inkasuje gól. Číslo 8. V 18. minúte duelu Andrej Jørgensen Hostol začala góly na jeho konte. Ďuriš zastavený Ekmanom. Ľubomír Ďuriš má množstvo skúseností, čo sa týka tejto dirigentskej taktovky, nielen z Považskej Bystrice, kde bol odchovancom, bol pilierom juniorských výberov Slovenska a už 3 roky je pevnou súčasťou A tímu, či už predtým reprezentačného trénera Petra Dávida, či teraz Zoltána Hejstera. Ďuriš. Baláš. Prišiel pomôcť aj pravý krydelník Takáč. Baláš si vymenil teraz pozíciu. Opäť Takáč, gól! Veľmi dôležitý moment. 6. gól v podaní Sporty Hlohovec. Takáčov prvý úspešný náskok z pravého krídla. Toto je jeden z receptov. Veľmi dobrá prihrávka do krídla a opäť to bol ťažký uhol, ale perfektne premenené. Ja si myslím, že aj cezaťka sa dá takto hrať, lebo budú musieť hráči Sporty niečo zmeniť v tom postupnom útoku, lebo už to bolo príliš stereotypné a Nori si na to zvykali a bolo veľmi ťažké sa presadiť. Výborný blok od Petra Dudáša, presne toto sa od neho očakáva. Tak to bola obrovská diera v obrane. Zbiehajúci pravý krídelník Sondre Paulsen a 9. gól pre Arendal. Tretí pre pravého krídelníka norského tímu. Trošku v krkolomnej situácii Peter Dudáš faulovaný, nasleduje iba 9-metrový hod. Tak napokon je 7, ospravedlňujem sa. Bolo tam signalizované bránenie v bránkovisku. Áno, Ekman už bol v bránkovisku. Maroš Baláš proti Sehovičovi už v tomto stretnutí raz úspešný bol z očí zo 7-metrového hodu. Podarilo sa mu to aj po druhýkrát, krásne technicky to spravil. Odchovanec Košickej hádzanej, ktorý má množstvo skúseností z pohárových súťaží, pôsobil aj v maďarskom týme PIK Szeged, kde si zahral aj Ligu šampiónov. 7-9. Pedersen, odpoveď Svenningsena. Svenningsen,
Paulsen. Off stall. Fantastický zákrok Mariana Žernoviča. Ako mačka sa vrhol po tej lopte. Kedysi bol jeho vzorom práve Slavomír Šmal, ktorého prezývajú mačka. Teraz už obľubuje štýl srbského brankára Darka Staniča, ktorý má taktiež podobný štýl. No a Sehovič vychytal teraz Petrova. Príliš jednostranná streľba, stále je to po ruke, teraz bola aj veľmi zlá výška, čiže na takéto koncovky ozaj Hlohovec by si mal dať pozor, lebo Nóri majú fantastický protiútok, ako to ukázali v úvode zápasu. Takáč ten teraz nebol úspešný, nezložil skúšku, ako sa mu darí na fakulte chemickej a potravinárskej technológie STU v Bratislave. A na druhej strane bol úspešný Einar Ingi Hrafnsson. Bohužiaľ už druhá takáto nešťastná odrazená lopta. Vždy vlastne takéto lopty lámu tú obranu, lebo brankár tečuje loptu, chytí a následne vlastne sa takýto pomerne jednoduchý gól obdrží. Naďalej rovnaká zostava v podaní Sporty Hlohovec. Ďuriš, Baláš, Petrov, Maroš Baláš, Ďuriš, zastavený. Petrov. Balášová strela. 80. Baláš jednoznačne drží Hlohovec vlastne celých týchto 20 minút, lebo tú streľbu má ozaj vynikajúcu. 84%. Fantastické niečo. Ja si myslím, že už tréner Lipták špekuluje, lebo ten útok je stále taký, aký je, čiže jednotvárny, ale ja si myslím, že je v pohode dobre hrať to na toho jedného hráča. Budú musieť na ňo konečne pristupovať a potom sa možno uvoľní aj priestor na brankovisku. Na pravej spojke poprvýkrát stretnutí Dan Renebach-Madsen. Teraz má loptu Madsen. Paulsen. Opäť úplne osamotený, zabiehajúci pivot. Našťastie Marian Žernovič si dal pozor. Áno, to je druhý človek, ktorý vlastne v tejto fáze celých 20 minút má skvelé zákroky. To bola vyložená strelecká pozícia, čiže vidno, že pracoval s videom, že vedel odhadnúť, kde tá streľba pôjde a že mal tam včas postavenú nohu. Presne tak. Presne jeho spoluhráči mu púšťajú tých hráčov, ktorých má prečítaných. No tak to bolo v Arendále. Tak sa dohodli, že ktorých hráčov majú púšťať k streľbe, ktorých má dokonale prečítaných. Aj teraz to dokázal. Ďuriš, Baláš, Petrov. To vymyslí dirigent Ďuriš. Teraz koncovka Františka Začka. Na pečiatku ale iba ľavú žrť. A Paulsen na konci rýchlo proti útoku. Ale tu je kráľ Žernovič. Pochopil to Leif Gottestad, ktorý je známym trénerským mágom v Norsku. Dlho pôsobil či už pri mužskej alebo ženskej reprezentácii. Bol v trénerskom tíme dokonca Marit Breivikovej, keď v roku 1994 až 2009 získala norská ženská reprezentácia 3-krát zlato na majstrovstvách Európy, 1-krát zlato na olympijských hrách a 1-krát titul na majstrovstvách sveta. Práve Leif Gottestad teraz berie oddychový čas. Hej, čo sme poslali do piče, to dajte! Máme 2 góly z odrazených lop a ešte nemáme dvojku do bola. Zase hráme jak chirurgovia do Krista Boha. Necháme ich do konca dohrávať. Tak poďte viac faulové. Poďte viac faulové. Dostaneme dvojku, chuj dole. Počúvajte, vychádza vám Čech a vymýšľate hovadiny. Hrajte toho Čeka do strpnutia a vyťahneme Švéda dvojku. Dobre, tam na toho Maďara zhudím. Chlapi, potrebujeme to zrovnať. Hej, toto nič, absolútne nič to neznamená. Len naša zbraň nám nefunguje. Nevieme sa dostať do protiútoku. Tak hádzaná je tvrdý šport, ku ktorej patria aj tvrdé výroky, pretože sú súčasťou motivácie.
A Martin Lipták je známy práve touto motiváciou. Ja si myslím, že to družstvo je na to zvyknuté a tá obrana nepracuje tak, ako určite pracovala v Arendali, že sú tam dosť veľké diery, dosť veľké chyby. Ako náhle jeden z tých hráčov nedostatočne zhusťuje ten priestor tam, kde je lopta, tak pri takejto vysunutej obrane je to fatálna chyba a okamžite vyložená šanca. Veľké šťastie, že práve Žernovič chytá aj vyložené strelecké, lebo toto krídlo, čo bolo predtým, to bolo ozaj vyložená strelecká pozícia. Paulsen. Madsen. Krásne. Opäť Žernovič, výborný. Jeho 7. úspešný zákrok v tomto stretnutí. A bolo zaujímavé, že dopredu prakticky Žernovič do tejto situácie išiel a vyzeralo to zdanlivo veľmi jednoduché, lebo tá lopta bola tečnutá, ale krásne z toho mohol rozhodiť aj protiútok. Škoda, že hráči Hlohovce brzdia tieto situácie, lebo práve z druhej vlny by mohli dosahovať ľahšie góly, ako stále sa prebíjať do tejto robustnej norskej obrany. Laho. Opäť dvaja pivoti, Dudáš a Laho. Snažia rozbíjať ten stred defenzívy Arendalu. A to je jeden z taktických ťahov Martina Liptáka. Baláš už vystriedal s Lahom obranný útok. Teraz vlastne vidíme, že chýba vlastne Adam Mazur na ľavej spojke, lebo Petrov, tá jeho streľba a tá jeho činnosť je momentálne veľmi jednostranná a ozaj by bolo dobré, aby tam bol ešte ďalší typ hráča, aký Mazur je. Úplne odlišný. Perfektne to teraz stavil Ľubomír Ďuriš, ktorý zastavil rozbehnutých Nórov a nedovolil im skórovať z rýchleho protiútoku. Ten rýchly protiútok, rýchly break bol doménou Hlohovca v prvom vzájomnom dueli. Dnes zatiaľ žiaľ iba dva rýchle protiútoky. Nedarí sa Hlohovčanom až natoľko zakončovať rýchle akcie. A pritom majú na to základ, v tom, že Marian Žernovič chytá perfektne. Teraz je zaujímavá situácia, Marošovi Balážovi sa nepodarilo vystriedať. Tým pádom Hlohovec hrá obranu 2-4, čo je ešte náročnejšie, čiže vidíme, že je to na bránkovisku veľmi otvorené. Teraz Ľubo Ďuriš perfektne urobil prerážanie, čím získal loptu. Útočný faul a dopredu trelil okamžite číslom 4 pravý krídelník Takáč. Tak konečne sa presadil z rýchleho protiútoku. Jeho druhý gól, tentoraz sa mu to už podarilo. Rodák z Košíc, ktorý spoločne so svojím kolegom z ľavého krídla Miženkom absolvoval v októbri veľký krst reprezentačným ohňom. V týme trénera Zoltána Hestera odohral 2 prípravné zápasy proti Grécku, dokázal aj skórovať, takže zbiera postupné skúsenosti. Matej Takáč má 21 rokov a rovnako ako všetci ostatní výborní košickí hádzanári vycibril toto svoje umenie na športovom gymnáziu v Košiciach. Žernovič. Hlohovec môže ísť dopredu. Ďuriš. Kontaktný gól zatiaľ 9-10. Hlohovčania môžu vyrovnať. Petrov. Gól! Takže jasne zmenil, dal to do preťahov do opačnej strany a tým pádom bol úspešný, čiže tá zmena prišla až túto chvíľu a našťastie je to vyrovnané. V 27. minúte stav 10-10. Petrov má zatiaľ mizernú, musíme povedať, iba 29% úspešnosť, pretože mal tam, ako sa hovorí v házanárskej hantírke, dosť veľký odpad. Áno, ale teraz bol rozbehnutý v protiútoku, tá streľba bola razantná a skutočne to streľil na nezvyčajné miesto. Peter Dudáš teraz perfektne vytlačil toho pivota, už som sa zlakol, že to bolo bránenie v bránkovisku. Pomáhal mu aj František Začko a medzi tým Nóri dokázali skórovať. Okamžite sa presadil David Svenningsen. Hostia vyhrávajú 11-10, ale už to nemusí platiť, pretože bol faulovaný Ľubomír Ďuriš. A to tak, že sa pískal 7-metrový hod. Neviem, či tam bude narazenie boku. Áno, tam v podstate stehnom do boku alebo možno kolenom. To je veľmi bolestivé, ale Ľubo je na takéto niečo zvyknutý, lebo on tú svoju postavu má takú, akú má a musí vnikať do toho mlyna a dokáže sa veľmi dobre tam zorientovať, či koordinačné schopnosti má perfektné.
ešte raz sme videli ten jeho dravý prienik. A teraz už je pripravený na svoju tretiu sedmičku Maroš Baláš, proti nemu Sehovič. Baláš 2 sedmičky premenil, premieňa aj tretiu. 11-11. Zatiaľ najvýraznejšia osobnosť tohto stretnutia. Maroš Baláš v útoku, Marian Žernovič v bráne. Ja si myslím, že aj Ľubo Ďuriš v tej obrane nabehá teda fantasticky veľa, doslova, dá sa povedať, možno aj kilometrov v tej obrane a bráni veľmi šikovne, zatiaľ nie je vylúčovaný. Pozor opäť na zabiehajúce krídlo Sondreho Paulsena. Tomu sa darí na tom bránkovisku. Arendal vyhráva 12-11. Dudáš, má loptu, Dudáš! 12-12. Peter Dudáš má taktiež množstvo skúseností z európskych pohárov, predovšetkým z Ligy majstrov, keď pôsobil v Tatrane Prešov, kde získal 4 tituly majstra Slovenska. Tu je Peter Dudáš, ktorý hecuje, ktorý sa snaží ešte dostať do varu vypredanú arénu na zábraní. 12-12 v 29. minúte. Teda výsledok, ktorý posúva do skupinovej fázy Sportu Hlohovec. Neustále je tam vlastne zabiehanie do tej otvorenej obrany, čiže Arendal hraje na dvoch pivotov, ten priestor sa tam otvára a tým pádom je to veľmi ťažké brániť tú streľbu. Aj z takýchto vzdialeností to bola streľba zo 7 metrov, tí hráči sa musia viacej vysúvať. 7-metrový hod aj 2 minúty určite. Perfektné. Takto by mal Hlohovec hrať aj po góle z rýchleho stredu. To je moderná hádzana, ktorú Hlohovec má rád, ktorá ťahá ľudí. A ktorú má rád aj Martin Lipták, a ktorý ju rád aplikuje aj v tomto podaní jeho tímu vicemajstrov z Hlohovca. Takže na gól Davida Smetsena okamžite odpovedal František Zaďko z rýchleho protiútoku, ktorý vybojoval 7-metrový hod. Na štvrtú sedmičku prichádza do brány brankár Sven Erik Medhus, ktorý má aj reprezentačné skúsenosti z norského tímu, ktorý vedie švédsky tréner Robert Hedin. Zaujímavé, jak brankár Medhus zdržoval hru. Ale ani tomu nepomohol. Ale nevyšlo mu to, lebo ešte si dres obliekal, potom loptu si žiadal, čiže stále rozmýšľal, ktorý priestor by riskol, kde by vlastne Baláža doteraz veľmi úspešného zatiaľ nezahodil ani jeden 7-metrový hod, ako by ho zneškodnil. Maroš Baláš strelil svoj štvrtý gól zo sedmičky, celkovo 7 na konte tohto košičského odchovanca v drese Sporty Hlohovec, ktorý mal dlho problémy so zraneniami, raz jedno koleno, potom druhé koleno, ale teraz je už fit a v priadku, ale presilovka Hlohovca sa v tejto chvíli končí. Ľubomír Ďuriš bude vylúčený, teda vyrovnaný stav hráčov na palubovke. V prebiehajúcej 30. minúte, keď do konca prvého polčasu máme 8 sekúnd. Stav 13-13. Škoda takéhoto stavu, lebo ozaj dalo sa toto ubrániť aj telom, tento agresívny pohyb, lebo Hlohovec mal početnú prevahu a si myslím, že škoda tohto vylúčenia, lebo druhý počas sa bude začínať oslabení. Svenningsen, 5 sekúnd, 4. Černoj si výborne teraz postavil svoje žrde, je tu záver prvého polčasu. Sporta Hlohovec zatiaľ remizuje s Arendalom po prvých 30 minútach v treťom kvalifikačnom kole pohára EHF 13-13. Na začiatku druhého polčasu sa vám opäť prihlásime. Túto reláciu na vaše obrazovky prináša Bayern Center HC. Bezpečné sledovanie a kvalitný športový zážitok vám želá Security Agency. Tento program na vaše obrazovky prináša Trinites. Máme radi hádzanú. Tento program na vaše obrazovky prináša Trinites. Máme radi hádzanú.
Túto reláciu na vaše obrazovky prináša Bayern Center HC. Bezpečné sledovanie a kvalitný športový zážitok vám želá Security Agency. Veľký hadzanársky sviatok v Hlohovci, tretie kvalifikačné kolo pohára EHF HC Sporta Hlohovec versus Arendal. Po prvom polčase 13-13. Hlohovčania majú však 6-gólový náskok z prvého vzájomného duelu z nedele a tréner Martin Lipták zatiaľ nemôže byť až taký spokojný, aj keď má jeho tým ešte 6-gólový náskok. Ako to vidí Jan Hianik a jeho hodnotenie? No, tak ako sme predpokladali, veľmi ťažký zápas, lebo Arendal sa veľmi dobre pripravil napriek tomu, že cez týždeň hral ligový zápas, mal času sa pripraviť na netypickú 1-5 obranu, na ľavú spojku, kde sústavne zbieha a dáva veľa golov cez priestor pivota, na to si bude musieť dať Hlohovec pozor. Arendal je veľmi dobrý aj v protiútoku, obidve krídla sú veľmi rýchle a tam zaznamenal viacero utešených gólov. Z hľadiska Hlohovca problém je stále presadiť sa na veľmi pasívnu obranu 0-6. Na začiatku sa prebíjali cez stred, potom sa začali hráči Sporty prebíjať aj cez oblúky, prípadne cez krídla. To bolo trošku úspešnejšie, ale najviac sedí vlastne Hlohovcu rýchla hra cez protiútoky. Nie je to dlhodobé dobíjanie toho norského hradu. Veľmi dobre sa strelecky presadil Maroš Baláš, určite najlepší strelec družstva Hlohovec. Žernovič v bránke pochytal niekoľko vynikajúcich vyložených situácií. To boli, mi sa zdá, že zhruba 8 až 10 perfektných zásahov, takže tento brankár takisto drží Hlohovec zatiaľ na veľmi dobrých 13-13. Teraz bude pasáž, keď budú hrať 5 proti 5, čiže je to opäť lepšia situácia pre technickejších hráčov, preto vlastne aj Mažár sa ako poprvýkrát objavil vlastne na ľavej spojke. Presne tak a dirigentskú taktovku bude mať Petrov a Baláš na pravej spojke, ale samozrejme teraz si to vymenia. Samuel Mažár, Baláš, Mažár, Petrov, Takáč, jeho strelba a nový brankár Sven-Erik Medhus, ktorý nastúpil až do druhej 30 minútovky, sa opäť zaskvel prvým úspešným zákrokom. Madsen. Tam bola obrovská autostráda, obrovský priestor pre Davida Andreho Ruiho. Ešte, že Hlohovec má v bráne Mariana Žernoviča. Vylúčený je Ďuriš, aby sme ešte boli presní, čiže je to hráč, ktorý prakticky je celých 60 minút vždy na ihrisku a určite pri tej rozohrávke aj pri tejto situácii 5-5 chýba. Faulovaný bol Samuel Mažár, jeho brat Tomáš Mažár je tu taktiež dlhoročný pivot Tatran Prešov, ktorý momentálne pôsobí v nemeckej najvyššej súťaži. A opäť ďalší úspešný zákrok pre Svena Erika Medhusa. To je tiež veľmi nepríjemné, že sme tohto brankára takýmito dvomi strelami rozchytali. Môže to byť veľký problém v druhom polčase, ale našťastie tomu tak nie je. Teraz hrajú Nóri presilovku a 9-metrový hod. Teda nie je strata lopty, ako to vyzeralo na prvý pohľad. Bol tam faulovaný Islanďan Einar Ingi Hrafnsson. A tak v držaní lopty dostávajú hostia v oranžovo-modrých dresoch. OIF Arendal, alebo ak chcete Oistad Idrets Forening, pôsobí najvyššej norskej súťaži od roku 2006 v Postenligaen. Dvakrát bol Arendal 4., jedenkrát 6. A minulý rok dosiahli zverenci toho muža, čo sme pred chvíľočkou videli, Lefa Gottestada, najvýraznejší úspech, a to druhé miesto, teda vicemajstrovský titul. Alebo vicemajstrovskú pozíciu. Sondre Paulsen, 14-13, prvý gól druhého polčasu. Áno, veľmi pekne zahratá presilovka z pravého krídla, úplne perfektná koncovka, takže tak doslova učebnicovo zahraná presilová hra.
Paulsenovi sa darí, má už na konte 5 gólov a Medhus ešte neinkasoval na 2 minúty a 20 sekúnd druhého dejstva. Svenningsen. Ekman ide striedať, namiesto neho naskakuje Einar Ingi Hrafnsson. Pripravený je Pedersen. Loptu má Hofstall. Takže možno, že tu je tá zmena, že Ľubo Ďuriš teraz bráni na strede, čiže klasického vysunutého obrancu, lebo na tej jednej strane im to príliš nevychádzalo a teraz je to pozícia pre Zaďka typická pre neho. Konečne sa Hlohovec presadil presne svojimi najväčšími zbraňami, rýchlym protiútokom. Marian Žernovič čaruje a ďalší rýchly protiútok, ale všetko zvládol Sven-Erik Medhus. A teraz je to trošku rozhárané. Hlohovčania inkasujú 15. gól. Presadil sa pravý krydelník Paulsen. Jeho 6. gól v tomto stretnutí. Tak prvý rýchly protiútok už to malo svoju tvár v podaní Františka Zaďka, ktorý strelil svoj druhý gól v tomto stretnutí. Petrov a Medhus zatiaľ inkasoval iba jeden jediný krát. Aj to nebolo strelbou z diaľky, ale súboj z očí v oči s Františkom Zaďkom. Hofstall. Opäť Hofstall, Hofstallová strela. Opäť čiatkoval iba ľavú konštrukciu brány, ale čas bol zastavený. V držaní lopty zostávajú hráči norského tímu a dvojminútový trest pre Tomáša Laha. Ja si myslím, že lopta bude v držaní Hlohovca, lebo rozhodcovia ponehali výhodu a ten faul bol potom ohodnotený progresívne. Takže presne tak, čiže bola to veľmi áno, presne, toto je ten dvojminút, ale rozhodcovia ponehali citlivo výhody družstvu Norska a tým pádom vlastne Hlohovec hrá v početnom oslabení, ale má loptu. Druhý vylúčený hráč Hlohovca po Ďurišovi, teda Tomáš Laho. Aj v oslabení sa budú musieť snažiť hráči slovenského vicešampióna reagovať na ten 15. gól Arendalu. Ešte raz pripomíname, v prvom zápase vyhrali o 6 gólov, 26-20. Petrov. A Dudáš, jeho pozícia. Teraz pochválme Petrova, ktorému sa strelecky nedarí, za perfektnú prihrávku Dudášovi. A Dudáš zase za fantastickú koncovku, kedy nešiel do pádu na vysokého brankára, ale krásne si odskočil a pod nohy zaznamenal gól. Dôležitý v početnom oslabení. Gól neplatil, 9-metrový hod. Po faulu na Einara Ingiho Hrafnssona. Dudáš platný nielen v útoku, ale aj v obrane. Dlho bol pilierom defenzívy, či už Tatrana Prešov, respektíve našej reprezentácie. Teraz už nedostáva až tak často príležitosť v týme Zoltana Heislera. Tam má momentálne vyarendované miesto Tomáš Laho, jeho spoluhráč z Hlohovca. Marian Žernovič dostal taký trošku hlúpy gól od Hofstalla. Presilovkový gól číslo 1 v podaní Arendalu v tejto pasáži hry. 16-15 pre hostí v oranžovom. Ja si myslím, že budeme v tomto zápase ozaj napätí až do samého konca, lebo Hlohovec stále prakticky nie je v tej optimálnej pohode a Nóri sú skutočne dobre pripravení a vieme, že Severania sa nevzdávajú za každého stavu, takže ja ponúkam divákovi dramatickú hádzanú až do samého konca. Na to sa tešíme, na to sa teší určite aj Martin Lipta, ktorý by však bol radšej, keby jeho tým bol vo vedení a keby si udržiaval tú svoju postupovú pozíciu. Mimochodom, okrem Hlohovčanov rozohrali svoje odvetné stretnutie 3. kola pohára EHF. Aj hráči slovenského šampióna Tatran Prešov cestoval do Mariboru, kde s miestnym slovinským tímom začalo svoje stretnutie o 19. hodine. Išiel do tohto zápasu s 8-gólovým náskokom. Tridsiata 6. minúta duelu.
Lohovec prehráva s Arendálom 15-16. Ďuriš. Ešte 2 sekundy bude vylúčený Laho. V tejto chvíli už môže naskočiť vylúčený hráč Hlohovca na palubovku. A sa tak stalo? Áno, tam pri tom pozrime sa, ako Petrov si prichytil hráča. To signalizoval aj rozhodca, čiže svojím spôsobom môžeme tu hovoriť aj o útočnom faule, ale samozrejme, že predtým vlastne bol faul norského hráča, tam vzniklo to zranenie. Je to konkrétne Švéd Perkeny Ekman. Keď sme videli Martina Liptáka, tak pri rozhovore, keď sme spolu cestovali 34 hodín do Arendalu, tak spomenul, aká je najväčšia sila jeho týmu, a je to v bojovnosti. Tento tím bojuje jeden za druhého aj za nepriaznivého stavu. Predtým, keď nebol na lavičke Hlohovca, že nebadal až takú bojovnosť týme vicemajstra Slovenska, ale proste jeho hráči drú až do poslednej chvíle, aj keď prehrávajú o 2, 3 či 10 gólov, až do konca sa snažia čo najviac nepriniť súperovú situáciu. Baláš, zatiaľ najlepším kanonierom celého stretnutia, má na konte 7 gólov z 9 pokusov. Ďuriš. Naznačená pasivita, František Začko. Ďurišov podstrel, Medhus udržal loptu pred brankovou čiarou. Dopredu môžu ísť jeho spoluhráči. Iba v rozohrávke opäť Medhus, ktorý má aj reprezentačné skúsenosti v norskom tíme, ktorý sa pripravuje na majstrovstvá Európy 2014 v Dánsku. Má však momentálne prednosť brankárska jednotka Ole Erevik, dvojka Espen Ekeli Christensen a trojka Magnus Dahl. Hofstol na strednej spojke Pedersen. Hofstol. Naznačená pasivita. Oni budú musieť ísť do koncovky. Madsen! Dal gól. 17-15. Áno, Zaďko tam riskoval protiútok a otvoril vlastne tú obranu a dá sa povedať pomerne jednoduchý gól, lebo už som chcel povedať, že tá klasická vysunutá obrana veľmi dobre sedela Hlohovcu a teraz konečne sa Petrov presadil z ďalky, ale bolo to len kvôli tomu, že sa ozaj agresívne rozbehol a tá streľba bola dostatočne razantná, aj keď opäť po ruke. Tretí gól pre Sašu Petrova, ako prezývajú tohto ukrajinského rodáka z Kievskej oblasti. 16-17, kontaktný gól pre HC Sporta Hlohovec. Madsenová strela zblokovaná. Opäť Peter Dudáš, jeho tretí blok v tomto stretnutí, v tomto hodnotení kráľuje na palubovke Hlohoveckej arény. Tak zatiaľ je dobré, že Arendal sa neutrhol o viac ako 3 góly. Naposledy to bolo v 22. minúte 7-10, lebo ako náhle by tam prišiel ten náskok tých 3-4 gólov, tak prišli by tam ozaj nervy a už by tá hádzana nabrala trošku taký iný charakter, takže zatiaľ sa to celkom dobre udržuje. Aj táto zmena obranného systému, ja si myslím, že prinesie pozitívum. To znamená vysunutá obrana na strede, je to klasická obrana 1-5. Uvidíme, ako si s ňou poradí. Teraz Madsen, ktorý diriguje hru Arendalu. Poulsen, ten má vynikajúcu techniku. Najlepším kanonierom svojho týmu, na konte už má 7 gólov z 10 pokusov. Petrov. Medhus sa tento raz neprekvapil. Šanca na rýchly protiútok v podaní Arendalu. Trošku to zbrzdil Hofstol. Druhý gól v rade. 16-19. O 3 góly vyhrávajú hostia z Norska. Tam sme videli fantastické rozohratie protiútoku. Brankára Medhusa z osedu prihral fantastickú loptu a 2 góly následne za sebou. Teraz prerážanie, čiže teraz je veľmi krutá fáza pre Hlohovec. Chlapci bojovať, ozýva sa v aréne na zábraní Hofstol. Dobre ho teraz zastavil Peter Dudáš, ktorý si vypočul prianie svojich fanúšikov, aby bojoval, aby zastavil súpera v rozlete. Hofstol bude striedať. Miesto neho naskakuje do hry s číslom 14 Erik Hea Pedersen.
A takisto vystriedal Petrov, miesto neho vlastne ide Samo Mažár na ihrisku. A takisto prichádza poprvýkrát do stretnutia Eirik Köpp. 17-ročný odchovanec Arendaalu na ľavej spojke. Číslom 26 ho vidíte momentálne na ľavom kraji televíznych obrazoviek. Pedersen. Opäť ten zábeh. David André Rui. Jeho prvý gól v stretnutí. 20-16. Tak toto je veľmi zlé. Trojgólová šnúra v podaní norského vicešampióna. Tých, ktorý vyhráva o 4 góly. Ešte raz pripomínam, prvé stretnutie sa skončilo víťazstvom Hlohovca 26-20. Mažár, Samuel Mažár. Baláš. Prihrávka na Dudáša neprešla, teraz je to veľmi zlá fáza v podaní Hlohovca. Rozháraná, ktorú využíva Madsen. Nori vyhrávajú o 5 gólov. Tak tam jednoznačne musí prísť timeout, lebo toto je kľúčová fáza od 7. do 10. minúty prakticky, takže vidíme, že 16-21. Štvorgólová šnúra v podaní Arendaalu. Tréner Martin Lipták si berie oddychový čas, môžeme si ho vypočuť. Najhoršie, čo môžeme začať robiť, musíte si vymysleť, to je nezmysel. Ale keď poviem, že ideme s krídlom, ja neviem, jak vám to mám mongolsky povedať. Že musíte ísť tým krídlom, aby tí vpredu mali čas na bránenie. Nevieme nič do piče, čo sa dá robiť. Kľud, nič sa nedeje, je času plná riť. Ale padáme opäť, páni, že potrebujeme gól. Počúvaj ma, zahrajte si Huga priamo, ale s tým, na Umaroša, že to zahraješ na kraji a dáš to Dudimu, uvidíš, ale Dudi, tam sa treba zabiť pre tú loptu, potrebujeme gól a vrátiť sa. Nevraciame sa a dostávame ľahké góly do boha. Poďte. Takže ja si myslím, že tam boli ozaj konkrétne pokyny, to znamená jedna kombinácia, ktorá by mala ísť na Dudáša. Takisto si myslím, že ukludnenie družstva, lebo ozaj tam bol teraz skrat a hlavne vlastne pozorne sa vracať po každej strate lopty, aby sa zabránilo tým rýchlým kontrám Ardenalu. Takže dráma je tu. Ďuriš, Baláš, Takáč. Dudáš, Peter Dudáš dokázal sa otočiť okolo svojho supera. 17-21. Pre Dudyho momentálne 4. gól. 100% úspešnosť. Ale videli sme, že tam bola prihrávka od zeme, nádherná prihrávka a krásny obrat Dudáša na ozaj milimetri sa dokázal otočiť a bol v takom nasadení, že chytil vlastne krč na ľavej nohe. Ale je skvelé, že ten trénerov taktický variant dokážu hráči takto presne realizovať. No a Vlhovci sú s Petrom Dudášom maximálne spokojní, aj preto s ním podpísali zmluvu až do roku 2016. Spoločne s Ľubomírom Ďurišom zverejnili nový kontrakt pred týždňom. Takže Peter Dudáš až do roku 2016 oporou. Teraz ste to nevideli, ale masér týmu Peter Marušic momentálne taktiež hecoval divákov. Snažil sa trošku vyburcovať atmosféru, si to všimol aj delegát stretnutia, ktorý ho okamžite upozornil, že si to nesmie dovoliť a musí sedieť na lavičke. Madsen, stav 17-21, 41. minúta duelu. Dvojminútový trest pre Hlohovec a gól platil. 22-17 pre Arendal. Pozrime sa na to ešte raz. Po osi Svenningsen prenikajúci Sondre Paulsen, ktorý už má na konte 8 gólov z 11 pokusov. 73% úspešnosť. Tretí vylúčený hráč Sporty Hlohovec, František Začko. V najnevhodnejšej chvíli Takáč. Nori si dávajú osobne pozor na Baláža.
Teraz už na Ďuriša. Mažár. Baláš, Takáč to zvládol. Mažár, prihrávka na pivota. Petra Dudáša, ktorý bol zastavený. Tu je Samo Mažár. Minulé sezóne bol dlho zranený a teraz sa dostáva do formy. Mažár, Baláš. Zastavený a 2-minútový trest. Ja si myslím, že bolo to ozaj 2-minútové vylúčenie. Jedinú chybu, ktorú urobil rozhodca, že tam chvíľočku váhal. Áno, tam mal byť ten trest uložený okamžite, lebo bolo tam jasné to držanie za ruku, čo je vhádzané, trestané progresívne, len škoda toho krátkeho zaváhania, preto tam boli tie protesty Ardenalu. Ale stav vyrovnaný 5-5, takže to je potešujúca správa. Erik Heja Pedersen, teda vylúčeným hráčom, vyrovnaný stav hráčov na palubovke. Baláš. Mažár, Ďuriš. Maroš Baláš, Takáč. Naznačená pasívna hra. Ďuriš bol zastavený. Lohovčania budú musieť ísť do koncovky. Peter Dudáš nabil Ďurišovi. Ďuriš na Baláža, Balážová. Výborná ľavačka. 18-22. Perfektne zahraté, vynikajúca koncovka, lebo vieme, že na začiatku Medhus bol práve tvorca toho skrátenia toho stavu z prvého zápasu a boli tam ozaj veľmi nebezpeční. Takže teraz Baláš, super. 8. gól pre košického odchovanca v drese HC Sporta Hlavovec. Výborná obrana. Opäť tá istá kombinácia, ktorú hrali predtým, to znamená kríž na krajného obrancu. Teraz sa nenehal, ale Takáč pridržať. Svenningsen. Svenningsen sám. Iba 9-metrový hod. V tejto chvíli sa začína presilová hra Sporty Hlavovec, pretože naskakuje František Začko na palubovku. A vylúčený Pedersen zostane na lavičke 33 sekúnd. Ja si myslím, že teraz prichádza tá situácia pre Hlohovec, kedy by aj v tejto polminútovej presilovke mohol streliť 1-2 góly a dostal by sa vlastne z tej pivnice, v ktorej sa teraz nachádza. Hovstol. Ďuriš si dáva pozor na Svenningsena. Tam bol zastavený. 9-metrový hod. Dobrá obrana teraz v podaní slovenského vicemajstra. Ďuriš to načal a dokončil Tomáš Vlaho. Na streľbu pripravený Andrej Jorgensen Hovstol. Rozhodcovia z Bosny a Hercegoviny si najskôr musia spraviť poriadok. Trojmetrový odstup musí dodržať Dudáš, aj Laho. Hovstol, Černovič. A Hlavovčania môžu ísť dopredu. Ďuriš, Baláš, druhá vlna. Ďuriš, Petrov späť. František Začko, Medhus. Medhus ho vychytal. V tejto chvíli vylúčený hráč Arendalu späť na palubovke. Skončila sa presilová hra Hlavovčanov. 18-22. Výborná atmosféra v Hlavovci. Publikum sa snaží pomôcť svojmu tímu, ktorý to veľmi potrebuje. Baláš. Ďuriš. Samuel Mažár gól. 19-22. Prvý gól pre Samuela Mažára v tomto stretnutí a nesmierne dôležitý. Veľmi dôležitý, tam bol fantastický nábeh sama Mažára. Už som chcel povedať, že práve na ľavej strane vlastne sú to hráči, ktorí nemajú takú dobrú streľbu z diaľky, ale tá kombinácia bola veľmi dobre zahratá a ten agresívny zábeh bol ozaj parádny. Veľmi dôležitý gól. Samo Mažár má 3 tituly majstra Slovenska, najskôr dvakrát v drese Považskej Bystrici, kde sa tešil z titulu aj s Martinom Liptákom, tak si skúsme vypočuť jeho pokyny. Veľmi dôležité je teraz obrana, jeden obranný potrebujeme. Dávajte pozor na tých zbehnutých hráčov. Nechoďte si mi, to nedusili. My si to prebereme tam. Dávaj pozor teraz. Baby, pôjdeš doľava. Baby, pôjdeš doľava. Urobíme im tam znova bordel, budeš s nimi chodiť do stredu. Ty si musíš ten stred ubrániť, ale dávajte pozor.
Stále zbiehajú proti lopte. Pozor na Ferko, krídla, hej! Sledujte si! Počkaj, nebudeme sa tu naťahovať. Nebudeš vôbec sa pozerať ako na niekoho iného. Ubranite si krídla také jasné. Dobre. Počúvajte, nedávajte si protiútoku plnú prírávku. Na krátko dohrávame protiútoku. Čiže opäť sú tam konkrétne pokyny, veľmi teší ma ten pokoj Martina Liptáka, napriek tomu, že to určite musí v ňom vrieť, čiže sústavne si dať pozor na zabiehajúce krídla, tam ich treba trošičku zabrzdiť a možno, že trošičku viacej byť ofenzívny pri tom zbehu na určitú spojku. No a zase tam bola menovaná kombinácia, ktorú nám určite hráči ukážu a dúfam, že im vyjde. Do konca stretnutia zostáva ešte 16 minút. Hlohovec prehráva 19-22, ale má 6 gólový náskok z prvého duelu. Áno, presne teraz bol ten zábeh krídla, hráči to 2 na 1. Juriš, už to zbrzdili hráči HC Sporta Hlohovec. Bol tam vo úplne voľný Dudáš, či na druhej strane František Zaďko. Maroš Baláš ukazuje, že bude treba upraviť palubovku. Tak vidíme Martina Liptáka, jeho tým zatiaľ v našej extralige na 2. mieste. Prehral iba jeden jediný zápas, a to doma s Tatranom Prešov. Inak Hlohovčania zatiaľ kráľujú, majú po 12. kole 22 bodov a iba o skóre sú horší od Prešova. Chceli by už radi prerušiť hegemóniu Šarišanov. Tak uvidíme, či sa im to podarí. V každom prípade, rovnako ako Šarišania, bok po boku sa snažia predrať do skupinovej fázy pohára EHF. Čo by bol obrovský úspech slovenskej hádzanej. Ešte nikdy v histórii sme nemali 2 týmy tak ďaleko. A ešte máme v talóne aj hádzanárky Juventy Michalovce. Taktiež v pohárovej súťaži číslo 2 v Európe. 15. minúta druhého polčasu. A Hlohovec Arendal v 3. kvalifikačnom kole pohára EHF 19-22. A standing ovations. Teda potlesk stojí v Hlohoveckej aréne. Juriš, super! Videli sme zrealizovanie tej kombinácie, takisto predtým perfektne prikrytie krídla, ktoré zabiehalo, čiže opäť super timeout od Martina Liptáka. Videli sme to aj zrýchlené, aj spomalené, na to sa radi pozrieme ešte raz. Krásna opakovačka v podaní Ľubomíra Ďuriša. Bol to iba prvý gól pre Baby. Ale okamžitá odpoveď v podaní Arendalu. 23. gól z ruky Eriku Heju Pedersena. 20-23. Veľký hazanársky boj, veľká dráma v 3. kvalifikačnom kole pohára EHF. Mažár, Juriš. Sme radi, že vďaka slovenskej televízii môžete byť pri tom. Teraz bola veľká škoda, že Takáč prakticky sa pripravoval na nahadzovačku a vstúpil do bránkoviska, čo sa samozrejme trestá stratou lopty. Škoda tohto zásahu. Bola to 9. technická chyba Hlohovčanov, čo na túto fázu stretnutia nie je až také veľké číslo. Držanie lopty Arendal v oranžových dresoch. Zastavený bol Hofstol. Zatiaľ Hlohovčanom nastrieľal 4 góly z 9 pokusov. Aj teraz je pripravený na to, aby prekonal Mariana Žornoviča. Hofstol. Na palubovku prichádza nová stredná spojka. David Svenningsen. Najlepší kanonier Arendalu v Postenligaen, kde momentálne Arendalu patrí až 9. priečka. Laho takmer vypichol loptu, ale faulovaný bol 22-ročný David Rui. Nekompromisný. Rozhodcovia z Bosny a Hercegoviny si robia poriadok. Hofstol. Svenningsen. Pedersen, Hofstol.
Leningsen. Proti nemu Petrov a Žarnovič. To je hrdina tohto stretnutia. Jeho 12. úspešný zákrok. Marian Šeko Žarnovič. Asi si dal pred zápasom poriadne špagety, pretože to je jeho rituál. Pred každým zápasom si dá dobré jedlo, dobrú taliansku špecialitu, ktorá ho riadne nabudila aj v tomto dueli. Veľmi ťažké je vlastne hrať na tú postavenú obranu pre Hlohovec, lebo sú tam väčšinou menší technickí hráči, ktorí sa musia prebiť. Snad jediný strelec zvonku je tam Maroš Baláš a na to sa dá reagovať. Ale teraz škoda tej situácie. Našťastie je odrazená lopta od brankára do autu. Ľubomír už perfektne. Áno, Medhusov 8. zákrok v druhom polčase. Aj vďaka nemu Arendal vyskočil na rozdiel tých 3 gólov. Na 40. minúte dokonca na rozdiel 5 gólov. Baláš, skôr si tento raz chlapci nerozumeli. Dudáš neočakával tú prihrávku. Na druhej strane Ekman Výborného teraz pacifikoval Maroš Baláš spoločne s Ďurišom a s Ferom Zaďkom. A môžeme byť radi, že to nebol 7-metrový hod a 2-minútový trest. Povedal by som teraz. Bolo to nahrané? Áno, určite je viac ako nahrané. Tak ale buďme lokál patrioti, fandíme slovenskému zástupcovi pohári EHF a buďme radi, že si to rozhodcovia tento raz rozmysleli. Hostol, Svenningsen, Pedersen. Krásna kombinácia, našťastie Hostol. Teraz opečiatkoval iba konštrukciu Hlohoveckej brány. Nahádzovačka par excellence. To je ono. Odpoveď ešte krajšia. Nádherná technická paráda v podaní Fera Zaďka. Ale to bol krásny vnik aj Ďuriša. Keby vyšiel Arendalu ten gól, tak mali by sme veľké problémy, lebo to bol gól par excellence, to znamená z nahádzovačky a to Drusovi sa veľmi chytilo. Našťastie z kontry Hlohovec vedel okamžite reagovať. Pán učiteľ na obchodnej akadémii v Topolčanoch sa nám ukázal v plnej kráse. Určite mu fandia aj jeho žiaci, ktorí občas tú predzápasovú nervozitu Fera Zaďka aj dostanú pocítiť, ako nám nezabudol povedať pred zápasom, že to je jeho rituál, trošku pobuzerovať svojich študentov, aby sa dostal do tej správnej prevádzkovej teploty. Videli sme, že hádzana je veľmi tvrdý šport, tam Ďuriš perfektne zdvojil túto situáciu. Takže teraz Hlohovec konečne v závere zápasu bojuje, ešte raz hovorím, tvoje slova na hrane regulérnosti. Gól Arendal, postaral sa o ne Erik Heja Pedersen, jeho tretí v tomto stretnutí. Arendal vyhráva 24-21. Čiže teraz už je jasné, ako náhle by Arendal vyhral o 6 gólov, tak postupuje norské družstvo. Na základe, áno, presne tak. Stretnutie v Norsku sa skončilo 26-20, iba v tom prípade, ak by Arendal vyhral rovnakým rozdielom, teda 26-20, tak by nasledovali 7-metrové hody, žiadne predĺženie, ale teraz už je to jasné. Ak Arendal vyhrá o 6 gólov, postupuje. Ak nevyhrá o 6 gólov, alebo menej gólov vyhrá, postupuje náš zástupca. HC Sporta Hlohovec. Mažár! Samuel Mažár zdvíha vlajku Sporty Hlohovec. 100% úspešnosť. 22-24. Do konca stretnutia 10 minút. Čas zastavený. Bude sa upravovať palubovka. Áno, tam sa hráč Arendalu šmykol, ale ja som už v takýchto situáciách videl mnohokrát odpískať kroky. Teraz ja si myslím, že to bolo v rámci fair play rozhodcami veľmi dobre chápané. Peter Dudáš, veľký bojovník, sa tešil z gólu sama Mažára. Ten strelil svoj druhý gól v tomto stretnutí. Žarnovič! Pán brankár od dnešného večera. Škoda tejto zlej prihrávky opäť na Peťa Dudáša.
Dopredu môže ísť Arendal a Hlohovec musel ísť dopredu, aby si dal pozor na svojho supera. 51. minúta, stav 22-24. Ktorý stále posúva do skupinovej fázy nášho zástupcu. Proti je Svenningsen. Aj Poulsen, Hofstall. Ďuriš už chcel vyštartovať dopredu, ale bol pískaný faul na Hofstalla. Pedersen, Hofstall, Svenningsen. Proti nemu vystúpil Dudáš, Začko si dal teraz perfektne pozor na Pedersena. Tvrdá obrana podaní slovenského tímu. Áno, sú tam... Výborný blok! Po strele Erika Heju Pedersena. 52. minúta. 22-24. Dráma vrcholí. Áno, v tejto fáze sa mi veľmi páči v útoku Mažár. Využíva svoje skúsenosti. Veľmi dôležité góly zaznamenal, takisto prihrávky, takže myslím si, že veľmi dobrý ťah kouča Sporty. Ďuriš, Takáč, Začko, Mažár, opäť Baby. Naznačená pasivita, Samuel Mažár musí do koncovky a po tretí raz prihrávka na pivota neprešla, dopredu môže do kemiče David Andrej Rui, ktorý skóruje. Obrovská radosť na lavičke Arendalu, 25-22, prospech hostí. Tie prihrávky do pivota vrchom nemajú šancu na úspech, všetko musí ísť spodom. To by mali ozaj hráči Hlohovca vedieť, lebo už stratili takto minimálne 2 lopty. Dudáš, Prio pomoc, Maroš Baláš, Mažár, Ďuriš, neunávny dirigent, perfektná klamová činnosť. No, takže teraz tam bola taká určitá kompenzácia. Videli sme, že krajný obranca tam vyslovene stál pri Zaďkovi. Ďuriš tam mal otvorený priestor, vnikal do tejto situácie. Ja si myslím, že to bol 7-metrový hod. Ale keď zoberieme aj predchádzajúce situácie, tak si myslím, že je to v poriadku. Erik Heja Pedersen bol tým faulujúcim hráčom a Ľubomír Ďuriš faulovaným. Ľubomírov Ďurišov vzor je Alexander Radčenko, bývalý český reprezentačný dirigent hry, perfektná stredná spojka, ktorý momentálne bojuje so svojím tímom v Maribore. Po prvom polčase zatiaľ Prešovčania vyhrávajú, tak uvidíme, či sa im podarí nakoniec taktiež postúpiť, no uvidíme, či sa to podarí Hlohovcu, pretože Maroš Baláš smeruje Hlohovec smerom do skupinovej fázy. Ešte je to ďaleko, ale tento gól bol ozaj prekvapivý, lebo Medhus doslova stvrdol po tomto preťahu. 9. gól pre Maroša Baláža, Hofstall zastavený. Takáčov. 9-metrový hod, ktorý rozohral David Svenningsen. Opäť konštrukcia brány, zachránila teraz Mariana Žernoviča. Výborne si postavil svoje trižrde. Hofstall. Už Mariana Žernoviča dokázal prepáliť. 26-23. Vidíme, že Nóri sa snažia veľmi rýchlo ísť do koncovky, lebo vedia, že tam jedine majú šancu. Ako náhle by tam boli nejaké dlhšie útoky, tak nemajú šancu ten náskok získať, lebo dokonca je 6 minút a ešte svojím spôsobom tá veľká šanca pre Norov stále tu je. Baláš, Ďuriš, Začko, bojuje ako lev proti Sondremu Paulsenovi. Ten začal najlepším kanonierom hostujúceho tímu na konte s 8 gólmi. Výborná atmosféra v Hlohoveckej aréne. Mažár, Baláš, naznačená pasivita, Ďuriš bude musieť ísť do koncovky. Wow! Jubilejný 10. podaní Maroša Baláža má perfektnú 84% úspešnosť. A perfektné bolo, že sa podarilo prerušiť rýchly stred, strieda sa tam obrana útok
A teraz by ozaj chcelo tú obranu spevniť, aby nebola rýchla koncovka Arendalu, pardon. Svenningsen, Ovstol, Dudáš je proti, Dudáš to spravil výborne. Zastavil Noro v rozlote. Ovstol. Super. Žarnovič. Myslím, že veľmi dôležitá fáza. Fantázia v podaní nášho reprezentačného brankára Mariana Žarnoviča. 14. úspešný zákrok. A okamžitá odozva publika v Hlohovci. Mažár. Vidíme, že Hlohovec teraz hrá prakticky až do maximálnej možnej miery, to znamená, snaží sa hrať do pasívnej hry, čiže maximálne dlho v útoku. To je tiež súčasť taktiky Sporty. A veľmi účinná taktika, pretože Hlohovec sa nikam musí ponáhľať. Prehráva síce o 2 góly, ale v talóne má Maroša Baláža a 6-gólový náskok. Fantasticky zabojoval teraz Samo Mažár. Tú odrazenú loptu po strele Baláža perfektne získal. Každá lopta, každý milimeter hracej plochy, ktorý získa teraz družstvo Hlohovca, je veľmi dôležitý. Stav 24-26. Ľubomír Ďuriš je takmer 56 minút na palubovke a drie. A vidíme, že sa do hry pripravuje na pravú spojku Mladen Čačič, reprezentant Bosny a Hercegoviny. Takže na chvíľočku dostáva šancu oddychnúť si Maroš Baláš, ktorý má problémy. Je momentálne v opatere maséra Petra Marušica. Už je tam pasívna hra. Čačič, teraz si chlapci vôbec nerozumeli, ale... Áno, Čačič to má veľmi ťažké, lebo nastupuje prakticky 4 minúty do konca zápasu. Veľmi studený a Samo Mažár podľa všetkého rozhodol zápas. 25-26, dokonca 3 minúty 30 sekúnd. Samuel Mažár, veľký žolík trénera Martina Liptáka. Jeho tretí gól v tomto stretnutí. Kontaktný gól pre Sportu Hlohovec. Svenningsen. Černovíc neplatí gól. Prešlap. Presne tak. Černovíc síce zachránil svoj tým, ale bol tam už v brankovisku hráč Arendalu. A teraz môže začať veľká oslava v Hlohovci. Diváci to pochopili. 3 minúty do konca. Arendal nemá šancu postúpiť do skupinovej fázy. Hlohovec je tam. Dudáš. Mažár. Čačič. A on si dal gól. 26-26. Trojgólová šnúra HC Sporta Hlohovec, ktorá priniesla postup, historický úspech Hlohovčanov. Trenér norského tímu Leif Gottestad, ktorý je bývalým partnerom najlepšej házanárky roka na svete Heidi Lökkeovej, s ktorou má aj syna Alexandra, si zobral oddychový čas, ale to už absolútne nepomôže jeho tímu. Skúsme si vypočuť tie radostné slova Martina Liptáka. Musia dať, ale jedno čo bude, keď stratíme loptu. Budú dúť za každú cenu. Hráme to na úrovni času do piči. Nevymýšľajte si nejaké príhľadky bojové. Stále ideme cez kombináciu. Dobre, poďte to zvládnuť. Myslím, že stále ozaj je potrebné dostatočná koncentrácia v tomto zápase, aj keď už by to musel byť ozaj vrchol, ale myslím si, že to družstvo Hlohovca je tak skúsené, že tento výsledok sa už im určite podarí udržať, ale napriek tomu Martin Lipták ešte varuje a ešte neoslavuje a koncentruje svoje družstvo. Stav 26-26. Pedersen. Arendal ešte bojuje, ale v tejto chvíli má už na veľký zázrak na to, aby skoroval 6 krát a neinkasoval ani raz. Iba 2 minúty a 10 sekúnd. Pedersen. Köp. Ovstol. Köp.
Marian Žernovič inkasoval 27. gól z ruky tohto muža, pravého krídelníka Sondroho Paulusena. 27-26 pre hostí. Minúta 45 do konca. Standing ovations v Lohoveckej aréne na Zábraní, ktorá si vychutnáva postup Lohovčanov do skupinovej fázy pohára EHF. Dudáš! Medhus blokoval jeho strelu. Tam sme opäť videli fantastickú prihrávku sama Mažára, ktorý cítil Dudáša. Škoda, že Dudy túto koncovku neprenil, trošičku podcenil túto situáciu, zrejme pod eufóriou. Teraz už družstvo jasné, že by sme žiadali, že mali by vyhrať tento zápas, ale svojím spôsobom tieto play-offy, tieto dvojzápasy sa hrajú na jedno spoločné víťazstvo a to jedno víťazstvo patrí teraz Lohovcu. Veľké víťazstvo. Obrovský úspech slovenskej hádzanej. Slovenský vicemajster v skupinovej fáze. To znamená, že 6 kvalitných zápasov neminie Sportu Hlohovec. 3 zápasy doma a 3 vonku v základnej skupine. V skupinovej fáze pohára EHF. V druhej najprestížnejšej európskej klubovej súťaže po Lige majstrov. Hostol. Držanie lopty dostáva Arendal. Označená pasivita. Tak hádam, ešte budú mať Hlohovčania čas na to, aby zabavili svojich divákov a možno ešte zakončili jeden útok gólom. Hostol. Blokovaná strela. Žernovič dopredu trieli. Fero Začko. Žernovič sa pokúšal streliť gól sám. Bola by to taká čerešnička na tejto torte. Tak je tu posledných 10 sekúnd veľkého historického úspechu Hlohoveckej hádzanej. Sparta Hlohovec síce prehráva v odvetnom zápase 26-27, ale celkovo postupuje do skupinovej fázy pohára EHF po výsledkoch 26-20 a 26-27. Hodnotenie Jana Hyanika. Ja si myslím, že skvelý taktický zápas. Myslím si, že rozhodla zmena obrany v druhom polčase, keď družstvo Hlohovca hralo vysunutú obranu s klasickým stredným vysunutým obrancom. Takisto rozhodla výmena Petrov s Mažárom. Mažár zahral skutočne vynikajúci zápas. Posledných 15 minút zápasu obrana bola veľmi agresívna, hrala na hranici svojich možností a všetci vieme, bola tam situácia okolo 10. minúty, keď družstvo Hlohovca prehrávalo už 16-21 a tam už to bolo veľmi zlé. Bolo to prakticky len na jeden gól. Vieme, že tam bol ten perfektný timeout od Martina Liptáka a vieme, ako úspešne realizovali tieto situácie, tieto veľmi napäté situácie hráči Hlohovca. Takže ja si myslím, že aj napriek tomu, že Hlohovec sa trápil na tú postavenú obranu, kedy doslova ju dobíjal, lebo chýbal Hlohovcu strelec typu Adama Mazúra. A napriek tomu, že sa trápil, si myslím, že tie skúsenosti a bojovný výkon všetkých hráčov rozhodol o skvelom úspechu tohto družstva. Najlepším kanonierom a najväčším hrdinom v drese bielých bol Maroš Baláš. Z 13 pokusov dal 10 gólov v dnešnom stretnutí a minulý týždeň v nedeľu dokázal skorovať 7-krát. Dohromady teda 17 gólmi položil základ tohto historického úspechu v podaní HC Sparta Hlohovec. Áno, Baláš tam práve pridal také situácie, ktoré boli veľmi prekvapivé. Zmena streleckého uhla, teda tá streľba do preťahu, brankár Madhus, ktorý veľmi úspešne vstúpil do zápasu viacerými zákrokmi. Dalo by sa povedať, že bola veľká prekážka pre Hlohovčanov, ale práve Baláš svojou perfektnou streľbou toto všetko vyvrátil. Takže ešte raz hovorím, Hlohovec bol oveľa dravejší v tej situácii a víťazstvo svojím spôsobom tohto zápasu si plne zaslúžil. Máme pripravený aktuálny rozhovor, kolegynka Olga Hamadejová má slovo. Tak s Františkom Zaďkom už čakáme. Tak v prvom zápase 8 gólov, dnes sa asi ťažšie hralo cez krídla, je to tak?
Toto sú superi, ktorí v podstate tú silu vedia eliminovať, ktorá vznikla v Norsku a pripravili sa na to tak, jak európske družstvo, takže je o tom, kto je myšlienku dopredu. Myslím si, že my sme s trénerom Liptakom tú myšlienku dopredu boli. Oni vedeli, čo hráme, my sme vedeli, čo oni hrajú v podstate, ale boli sme vždy o krok vpredu, možno tým srdiečkom a možno tým, že nás tlačilo toto skvelé publikum do toho. Na čo ste mysleli počas zápasu? Prehrávali ste už aj o 5 gólov, ale tréner sa vám snažil vliať pokoj. Boli ste pokojní? Takýchto zápasov v podstate, aj keď sme tam vyhrali o 6, tam bolo tiež sa prelínal zápas aj z góla na gól v určitých fázach, takže my sme čakali, že ten zápas bude pre nás ťažký a iný ako tam. A ja si myslím, že tréner, tak jak on nám veril, my sme verili vlastne v to, čo pre nás vymyslel a v podstate sme zvládli to, čo nám dal, naordinoval a takto to skončilo. Vy už ste v Hlohovci zo pár rokov a nie len zo pár. Je to pre vás zatiaľ ten najemotívnejší moment, ak sa pozrite na túto halu? Poslednému som nerozumel. Či je to pre vás zatiaľ najemotívnejší moment? V podstate áno, takýto moment som zažil možno raz v Topolčanoch ešte, ale to som bol ešte kvázi, síce som bol už u mužského družstva, ale bol som ešte dieťa. A samotnou hrou som sa nejak nepričinil o to a je to skvelé pre týchto ľudí, pre to zadozučinenie, pre týchto ľudí, čo to vlastne investujú do toho a trénera a nás. Ďalšie minimálne 3 zápasy doma v pohárovej Európe, na čo sa môžu diváci tešiť? No minimálne na takúto hádzanú. Ja len dúfam, že tie zranenia sa nám budú vyhýbať, lebo v podstate naskočili tam hráči, ktorí sú, nechcem uraziť nikoho, ale v podstate išli sme do tých ďalších sledov a radov. A super, ako Samomažár a ako aj Petrov to super zvládli. Ten zápas bol veľmi pre nich výnimočný tým, že museli nastúpiť za zraneného Adama Mazura a zobrali to tak, že neboli jak by som povedal, pokakaní, ale boli skvelí dneska. Ďakujem pekne za rozhovor a gratulujeme. No a my už máme pripraveného aj hrdinu dnešného stretnutia. Tu je brankár, tak dnes eufória alebo relatívne pokojný a stabilný výkon? No, dneska eufória veľká, bolo to jak na hojdačke, začali sme prehrávať, potom sme ich dotiahli a zase nám odskočili, ale dopadlo tak, jak to dopadlo a dobre, že sme uhrali takto výsledok a postupujeme. Dnes ste mali aj dobre postavené žrde, bude aj poďakovanie im? No, v Arendali sme mali lepšie postavené aj žrde, aj obranu, dneska chalani chvíľku vypadli, ja som vypadol prakticky celý druhý polčas, sa mi nedarilo, všetko išlo do mňa do brány, ale potom to chalani veľmi dobre vydreli a pomohli mi na konci a chvála Bohu sme teda vyhrali. Prezradte, aké budú oslavy po historickom postupe Hlohovca? No, tak to neprezradím radšej. Ďakujem pekne, tak si choďte užívať. Fantastický úspech Sporty Hlohovec, ako ste počuli aj zo slov Mariana Žernoviča, ktorý si to užíval, pretože mal dnes 14 úspešných zákrokov. Fantasticky to dnes zahrali Hlohovčania, ktorí na čele s trénerom Martinom Liptákom spravili všetko preto, aby zvládli tento historický postup do skupinovej fázy. A slovo má práve strojca úspechu, Martin Lipták. Pán tréner Martin Lipták je už pri mne. Pán tréner, keď to bolo o 5 gólov, prehrávali ste na timeoute, padlo slovo pokoj, nič sa nedeje. Vy ste boli naozaj taký pokojný? Tak to určite som nebol pokojný, ale sami ste videli, že do týchto problémov sme sa dostávali sami. Zahodili sme nejaké šance, jednoduché technické chyby a nebránili sme takto ako v Arendali, ale ja som dokonca veril, že to zvládneme. Musí to byť skvelý pocit, keď zverenci plnia vaše pokyny, pretože na tom istom timeoute padol pokyn poďme cez Dudáša, na druhom Baby ide doľava, Baby išiel doľava a padol gól. Musí to byť výborný pocit. Tak máme niečo nacvičené také, čo hráme v kritických situáciách a dnes to vyšlo a ja si cením na nich, že to dokázali zahrať to, čo som im povedal. Určite Hlohovec sa bude chcieť prezentovať takou hádzanou, rýchlou hádzanou, atraktívnou aj v tých ďalších zápasoch, ktoré budú určite náročné. Tak my inú hádzanú nehráme, ja som veľmi spokojný, šťastný, že toto mužstvo sa dostalo do tej skupinovej fázy Európsky pohár a to myslím, že na začiatku sezóny nikto nečakal a myslím, že je dôvod na to byť hrdý na Hlohovec. Ďakujem pekne, užívajte si oslavy. Nadviažem na slova trénera Martina Liptáka. Žreb skupinovej fázy pohára EHF čaká na Hlohovec vo štvrtok 5.12. v Garten hoteli vo Viedni. Bude nasledovať žreb
skupinovej fázy 4 skupiny po 4 účastníkov. Prví dvaja budú postúpať do štvrťfinále na Hlohovčanov. Čakajú 3 zápasy vo februári, 3 zápasy v marci. A keď postúpia do štvrťfinále, tak potom ďalšie aj v apríli. Prípadne vo Final Four, ktoré je na programe 17. a 18. mája 2013. Už včera do skupinovej fázy postúpili takí súperi ako francúzsky Nantes, nemecký bundesligista Füchse Berlin, dánsky Skjern Handbolt či PIK Szeged z Maďarska, takže čo meno, to pojem, takže sa máme na čo tešiť. Hlohovec postúpil do skupinovej fázy pohára EHF. S týmto konštatovaním sa s vami pomaličky lúčime z arény na Zábrani. Ďakujem pekne za spolukomentovanie Janovi Hieníkovi a prajem ešte pekný večer z RTVS. Dovidenia, do počutia. Dovidenia. Túto reláciu na vaše obrazovky prináša Bayern Center HC. Bezpečné sledovanie a kvalitný športový zážitok vám želá Security Agency. Tento program na vaše obrazovky prináša Trinites. Máme radi hádzanú. Differences can build barriers between us. At FIFA, we believe passionately that barriers have no place in football.